Privítame Michala, toto je mladý, útry chlap. Jej. Pozdravujem vás. Moja ruka sa v tej vašej stratila úplne. Michal je obrovský chlap. Michal je strom. Teraz si niekoho vyberte a ideme hádať. No tak, keď ja som Michal, tak presne, poprosím Michala. Tak poprosím Mariana. Mariana. Ty až tam hášte. Ale tam je hlas. Tam je ozvučnica veľká. Je tam rezonančná dutina. Je to trošku Ríša Miller. Ja som ti hovoril, že mal by si trošku viac vyrásť. A bolo by to tak... Bol by z teba iný Pavarotti. Michal, ten Vlado Miller vo vás, to je... Je to tam, je to. Skúste dať také, že utlakovaní, že aspoň trošku, ako... Alebo môžeme, že cigaretka na dva ťahy. Ty. Krátka, silná ako život. Ty, bez tebou stojím nahý. A Vlado Ríša má... celkom živo. Pošle. Ešte raz a potom prsty. Je to tam? Horké ako funerál. Dobre, nie? Je to tam. Tak vy môžete prísť jak tajný host. Ešte raz, no. Len si nedáme dole škrabošky, vybavené.